Vítajte opäť na našom kanáli Osud. Som rada, že ste tu a že spolu pokračujeme v našom kurze o kartách. Minule sme sa venovali karte Dopis, prvej z karových kariet, ktorá nám prináša správy a odkazy. A dnes sa posunieme ďalej k ďalšej veľmi zaujímavej karte, ktorou je Karový král, teda karta Dôstojník. Aj tentokrát si vysvetlíme, čo táto karta znamená, akú úlohu hrá vo výklade a čo všetko nám môže ukazovať, keď sa objaví. Takže zostaňte so mnou a poďme si túto kartu pekne rozobrať. Karta Dôstojník, teda Kárový král, predstavuje muža vo vyššej funkcii alebo postavení. Keď sa povie dôstojník, mnohým hneď napadne uniforma, prísnosť alebo autorita. A presne o tom táto karta je. Ukazuje osobu, ktorá má moc, postavenie alebo určitý vplyv. Môže to byť šéf, riaditeľ, bankár, politik, ale aj kolega či poradca, jednoducho niekto, kto má v našom živote určitú váhu a autoritu. Vo výklade sa táto karta veľmi často spája s pracovným prostredím. Je prirodzené, že keď hovoríme o mužovi v pozícii s autoritou, prvé, čo človeka napadne, je šéf v práci. No nie len tam. Dôstojník môže zastupovať aj úrad alebo inštitúciu. Niečo, čo má nad nami kontrolu, rozhoduje alebo zasahuje do našich záležitostí. Netreba sa však pozerať na dôstojníka iba ako na vzdialenú autoritu. Niekedy táto karta hovorí aj o blízkom priateľovi, kamarátovi alebo známom, ktorý má skúsenosti, prehľad alebo prirodzenú autoritu. Taký človek môže vstúpiť do nášho života práve preto, aby nám poradil, ukázal smer alebo pomohol v situácii, keď sami váhame. Dôstojník teda predstavuje muža činu. Ambiciózneho, úspešného, s pevným postojom. Človeka so zmyslom pre poriadok, logiku a organizáciu. Keď si stanoví cieľ, ide si za ním. Vie byť strategický a racionálny. Dokáže plánovať dopredu, vie odhadnúť rizika a rozhodovať sa chladne, bez zbytočných emócií. Pôsobí ako niekto, kto má veci pevne vo svojich rukách. V pozitívnej podobe je dôstojník spravodlivý a spoľahlivý. Vie poradiť, podržať a ukázať cestu. Je oporou, na ktorú sa môžete obrátiť, keď potrebujete múdru radu alebo pevné rozhodnutie. Takáto mužská energia prináša do života stabilitu a istotu. Na druhej strane, keď ide o výsledky, vie pôsobiť aj chladne a vypočítavo. V negatívnom význame táto karta hovorí o tvrdosti, neústupčivosti alebo kontrole. Takýto človek môže byť až príliš autoritatívny, chce mať všetko pod palcom a nedovolí iné riešenie než to svoje. A vtedy sa energia dôstojníka mení z opory na tlak, ktorý môže byť nepríjemný. Keď sa dôstojník objaví vo výklade, upozorňuje na prítomnosť alebo zásah silnej mužskej energie. Niekto iný môže ovplyvniť váš smer, vaše rozhodnutie alebo situáciu, v ktorej sa nachádzate, a opäť nemusí to byť negatívne. Môže ísť o múdru radu, ktorá vás posunie ďalej, ale rovnako aj o prísny zásah, ktorý vás prinúti urobiť veci inak, než ste plánovali. Pozitívny význam tejto karty teda hovorí o múdrosti, opore a rozhodnosti. Negatívny zas o tvrdosti, prísnosti a potrebe kontroly. A práve v tom je dôležité sledovať, ako karta stojí a s čím sa kombinuje, či táto energia pôsobí ako pomoc alebo ako záťaž. A teraz dôležité rozlíšenie poloha karty. Ak je karta v rovnej polohe, tak dôstojník väčšinou ukazuje na niekoho blízkeho alebo na známu autoritu a môže to byť kamarát, kolega, príbuzný, spolužiak alebo aj vyššia inštitúcia, s ktorou momentálne niečo riešite, napríklad úrad, banka alebo škola. Je to teda energia, ktorá vám nie je cudzia, už s ňou máte skúsenosť alebo presne viete, o koho alebo o čo ide. Ak je karta v obrátenej polohe tak, dôstojník stále predstavuje muža vo vyššej funkcii alebo inštitúciu,
Ale tentokrát ide o niečo alebo niekoho, koho zatiaľ nepoznáte. Je to nový človek alebo nová autorita, s ktorou sa ešte len stretnete. Môže to byť cudzí šéf, neznámy poradca alebo úrad, kde budete niečo riešiť. Keď to zhrnieme, dôstojník je muž činu, ambiciózny, strategický, praktický a racionálny. Vie priniesť stabilitu a poriadok, ale môže priniesť aj tlak a prísnosť. Je to energia, ktorá dokáže viesť a usmerniť, no rovnako aj skúšať vašu silu a odvahu postaviť sa za seba. Teraz si ukážeme pár kombinácií karty dôstojník, aby ste lepšie pochopili, ako táto karta funguje vo výklade. Je dôležité si zapamätať, že toto sú len príklady. Podrobne a systematicky si budeme rozoberať každú kartu s každou až vtedy, keď budeme mať zvládnuté všetky karty jednotlivo. Zatiaľ ide o ukážku, ktorá vám pomôže vidieť, že význam dôstojníka sa mení podľa toho, s kým sa vo výklade spojí. Dôstojník plus faloš. Táto kombinácia hovorí o tom, že muž, ktorého dôstojník predstavuje, sa môže zachovať nepoctivo. Treba si pri ňom dať pozor. Často ide o kolegu v práci alebo o niekoho, kto súvisí s pracovným prostredím. Je to muž, ktorý navonok pôsobí seriózne, má autoritu a postavenie, ale karta faloš ukazuje, že jeho správanie nemusí byť čestné. Môže niečo zatajiť, klamať alebo konať proti vašim záujmom. Vždy tu treba vnímať varovanie. Nie všetko je také, ako sa na prvý pohľad zdá. Dôstojník plus šťastie. Úplne iný význam dostáva karta dôstojník, keď sa spojí so šťastím. V tomto prípade hovoríme o mužovi, ktorý do problémov prináša jasno. Tento človek vie pomôcť, je nositeľom pozitívnej energie. Ak sa vo výklade objaví táto kombinácia, znamená to, že muž s autoritou, ktorého karta dôstojník symbolizuje, prichádza ako opora. Jeho zásah, rada alebo rozhodnutie vám pomôžu a prinesú dobrý výsledok. Je to pozitívna energia, ktorá sa spája so spravodlivosťou a úspechom. Dôstojník plus dopis. V spojení s kartou dopis dostávame veľmi jasný odkaz, ide o správu od tohto muža. Spravidla ide o oficiálnu alebo serióznu informáciu, ktorá má váhu. Môže to byť pracovný e-mail, list alebo dokument, ktorý vám odovzdá. Niekedy to môže byť aj osobná správa, ale vždy je v nej cítiť istá vážnosť a formálnosť. Takže keď vidíte dôstojníka a dopis vedľa seba, pripravte sa na komunikáciu, ktorá bude vychádzať práve od tohto muža. Dôstojník plus nestalosť. Táto kombinácia hovorí o mužovi, ktorý je neistý alebo nerozhodný. Dôstojník, ktorý zvyčajne pôsobí pevne a autoritatívne, je tu oslabený kartou neistoty. To znamená, že jeho činy môžu byť váhavé, rozhodnutia nejasné a prístup nevyrovnaný. Môže to byť človek, ktorý sa snaží pôsobiť sebavedomo, ale vnútorne nevie, čo má robiť. Takáto kombinácia upozorňuje na to, že od tohto muža nemusíte dostať jasné stanovisko alebo pevnú podporu. Dôstojník plus radosť. Toto spojenie ukazuje viacero možností. V jednom prípade môže znamenať, že tento muž je láskavý a veselý človek, ktorý prináša do vášho života radosť a pozitívnu energiu. V inom prípade to môže byť konkrétne pozvanie od neho, napríklad na oslavu, stretnutie alebo udalosť. Vždy záleží na tom, čo sa deje v okolí týchto kariet. Ak sú vedľa iné pozitívne symboly, môže ísť naozaj o srdečné pozvanie alebo radosť, ktorú tento muž prináša. Ak sú karty neutrálnejšie, znamená to skôr jeho povahu, že ide o veselého, láskavého človeka. Je dôležité vedieť, že kombinácie nikdy nedávajú len jednu jedinú odpoveď. Vždy je tam viac možností, ktoré sa doladia podľa kariet, ktoré ležia okolo. To je aj prípad dôstojníka s radosťou. Môže to byť charakteristika jeho osobnosti alebo konkrétna udalosť, ktorá od neho prichádza. Ako vidíte, kombinácie nám krásne ukazujú, že jedna karta sa nedá čítať izolovane. Dôstojník je muž s autoritou a postavením, ale jeho význam sa mení podľa toho, s čím sa spojí. Raz je to falošný kolega, inokedy opora, inokedy ten
čo vám posiela správu a inokedy veselý priateľ, ktorý vás niekam pozve. A toto je dôležité zapamätať si. Toto sú len ukážky. Podrobne, do hĺbky, budeme rozoberať všetky kombinácie až vtedy, keď budeme mať zvládnuté karty jednotlivo. Vtedy si ukážeme, čo znamená každá karta s každou a ako sa celý obraz skladá dokopy. A ak by ste chceli mať všetky kombinácie pekne pokope aj s vysvetleniami a navyše oveľa viac informácií, môžete si zakúpiť našu knihu spolu s kartovým setom. Link nájdete dole v popise tohto videa. Na budúce sa spolu pozrieme na ďalšiu károvú kartu. Károvú dámu, ktorou je karta blondínka. Verím, že aj tá vám prinesie veľa zaujímavých súvislostí a nových poznatkov. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak mu dáte like. Prihlásite sa na odber kanála, aby vám neušli žiadne ďalšie časti a môžete ho aj zdieľať, aby sa dostalo k ďalším, ktorých to môže zaujímať. Ďakujem, že ste tu boli a teším sa na vás opäť pri ďalšom videu.